Niektoré miesta netreba dlho hľadať. Stačí pol hodina cesty z mesta a ocitnete sa uprostred horského raja. Na Kojšovskej holi sa spája krása prírody, športové vyžitie a silné posolstvo mieru. Nachádzame sa na najvyššom bode v okolí Košic na Kojšovskej holi, ktorá má nadmorskú výšku 1246 metrov. Za nami môžeme vidieť meteorovú stanicu, ktorá sa plánuje do budúcna zrekonštruovať na vyhliadkovú väžu, z ktorej budú výhľady na Tatry, na Košice alebo na rôzne vrchy v okolí. Počas celého roka ju vyhľadávajú turisti, cyklisti, bežci, lyžiari, bežkári aj ski alpinisti. Kojšovka však ponúka aj miesto, ktoré už takmer 30 ročia pripomína, že mier je hodnota, o ktorú sa treba neustále usilovať. Ako najväčšia zaujímavosť je teda Mierová hola, kde sa nachádzajú mierové stĺpy. Vznikla v roku 1997 a má teda symbolizovať mier na Slovensku aj celkovo v Európe. Je ich teda 49 a to z toho dôvodu, že Slovensko leží na 49. rovnobežke a taktiež symbolizuje počet zdravých škôl, teda občianske združenie Zdravé školy. Súbor kamenných stĺpov nesie myšlienku pokoja, porozumenia a vzájomného rešpektu. Hodnôt, ktoré sú v dnešnej dobe aktuálnejšie než kedykoľvek predtým. Vedeli ste, že myšlienka mierových stĺpov vznikla v krajine vychádzajúceho slnka po druhej svetovej vojne? Darované boli z Japonska, na celom svete je ich 100 000 a sú teda v 160 krajinách. Okolie chaty Erika počas roka ožíva aj množstvom podujatí. Tradičné turistické výstupy na Kojšovskú hoľu či spomienkové oslavy SMP každoročne priťahujú stovky návštevníkov z celého regiónu. Lákavé sú aj bežecké preteky. Posledné 2 roky sa to teda organizuje Spartan Trail beh, kde sa beha 10 alebo 50 kilometrov a taktiež teraz v auguste tu bude Spartan Hurricane Heat, čo je vlastne 24-hodinová alebo 12-hodinová prekážková trať. Aj vďaka týmto podujatiam patrí Kojšovská hoľa medzi miesta, kam sa návštevníci radi vracajú nielen pre krásne výhľady, ale aj pre jedinečnú atmosféru. Chata Erika tohto roku dokonca oslavuje 100 narodeniny. Plánujeme nejakú oslavu, určite o tom dáme vedieť, keď to bude aktuálne. Tak čo, kedy sa vyberiete na najvyšší kopec v okolí Košíc?